vás pri sledovaní inštruktážneho videa pre obsluhu setoboxov, časť archív. Ukážeme si, ako si môžete znova pozrieť svoje obľúbené vysielanie, ktoré ste z nejakých dôvodov bohužiaľ nestihli. Svoje obľúbené programy môžete sledovať vďaka našej unikátnej archívnej službe až po dobu 20 dní. Je to naozaj veľmi jednoduché. Stačí, ak si z našej archívnej ponuky vyberiete buď archív podľa žánru, alebo archív podľa kanálu. Prvá voľba je ideálna, ak vyhľadávate konkrétny žáner, na ktorý máte chuť, a voľba druhá, ak hľadáte reláciu na presnom archivovanom kanáli a v presný čas. Ak si vyberiete archív podľa žánru, zobrazí sa vám na vašej obrazovke okno, v ktorom nájdete žánre. V našom prípade sa jedná o film, seriál, detské relácie, dokument, zábava, hudba, šport, spravodajstvo a všetky zostávajúce sú zahrnuté v žánri ostatné. Na strane pravej nájdeme už konkrétne relácie zaradené do svojho žánru. Tých relácií je veľa a preto je tu možnosť ich prehliadať na viacerých podstránkach. Samozrejmosťou sú bližšie informácie o relácii zobrazované v spodnej časti obrazovky. V každom žánri máte možnosť zoradiť si relácie prostredníctvom modrého tlačidla, podľa sledovanosti, času vysielania a v prípade seriálov aj podľa zoradenia jednotlivých epizód. Aby sme vám výber vhodnej relácie zjednodušili, vytvorili sme pre vás nový priečinok Najobľúbenejšie. V tom sa nachádzajú najsledovanejšie relácie, tak ako ich vnímajú Antik zákazníci. Sú zoradené v poradí od najviac po najmenej obľúbené archívne relácie. Zároveň každá jedna z nich je označená vpravo dole tzv. Koeficientom obľúbenosti, kde koeficient 10 je najviac obľúbenou reláciou a na druhej strane koeficient 0 zasa predstavuje najmenej obľúbenú reláciu v archíve. Pokiaľ hľadáte reláciu podľa názvu, mena herca alebo mena režiséra, využite možnosť Hľadaj. Tam prostredníctvom virtuálnej klávesnice zadáte hľadané slovo. Svoj výber potvrdíte červeným tlačidlom na diaľkovom ovládači a zobrazia sa požadované výsledky. Stačí si už len vybrať tú správnu. Ak ste fanúšikom seriálov, vďaka Antiku ich môžete vo vašom archíve vyhľadávať a sledovať veľmi jednoduchým spôsobom. Jednotlivé seriály sú zoradené v jednotlivých zložkách, v rámci ktorých sú rozdelené na jednotlivé série. Pokiaľ sú samozrejme série k dispozícii a v rámci sérií na jednotlivé epizódy. Každá epizóda je samozrejme označená koeficientom obľúbenosti a je tu aj možnosť, ako to už bolo spomínané, zoradiť ich podľa času vysielania, obľúbenosti a poradia jednotlivých epizód. Mimochodom, v rámci celého archívu podľa žánru sú reprízované relácie vyznačené červenou značkou R. To nám veľmi ľahko pomôže rozlíšiť premiéru relácie od jej reprízy. Ak si vyberiete archív podľa kanálu, ocitnite sa v okne, ktoré nám zobrazí program danej stanice v aktuálny deň. Relácie, ktoré už sú na tomto kanáli archivované, sú označené žltým symbolom a vybrať si môžete až do doby 20 dní do minulosti. Medzi jednotlivými dňami sa prepíname jednoducho, šípkami vpravo a vľavo na diaľkovom ovládači. Vybranú archivovanú reláciu spustíme obyčajným stlačením tlačidla OK na ovládači. Už len vedieť, čo chcete sledovať. Či už ste si reláciu vybrali na sledovanie pomocou možnosti archív podľa žánru alebo archív podľa kanálu, vedzte, že to funguje úplne rovnako ako váš DVD prehrávač. To znamená, že si ju môžete tlačidlom pauza pozastaviť a opätovne spustiť, pretáčať smerom dopredu a dozadu s možnosťou nastavenia rýchlosti pretáčania. A to 5, 10, 20, 40, 80, 160, 320 sekúnd, či úplne túto reláciu pozastaviť. Keďže relácie nie vždy začínajú a končia v dohodnutý čas a zároveň sú častokrát prerušované rôznymi reklamnými vsúkami, náš systém ponúka riešenie aj na tento problém. Nazývame to označenie začiatku alebo konca relácie či reklamnej pauzy. Ako na to? Po každom spustení relácie z archívu sa vám zobrazí otázka. Spustila sa vami zvolená nahrávka od začiatku? Pokiaľ odpoviete áno, sledujete relácie naďalej bez rušenia. Pokiaľ odpoviete nie, máte možnosť si začiatok či koniec relácie alebo reklamnej pauzy označiť a zvýšiť tak komfort sledovania pre ďalších užívateľov. Označovanie sa vykonáva pomocou tlačidla Označovanie. Priamo na televíznej obrazovke, kde si na časovej osi vyberieme presný začiatok relácie. Môžeme to otestovať červeným tlačidlom Prehraj. A v prípade správneho nastavenia to uložíme zeleným tlačidlom Uložiť.
Následne už len vyberieme, akú časť relácie označujeme a celý proces je ukončený. Relácia s označeným začiatkom relácie je v archíve podľa žánru označená zelenou značkou. V prípade, ak takýto postup urobia aspoň dvaja užívateľia, tí ostatní si môžu užiť komfort sledovania danej relácie úplne bez rušenia. V tejto chvíli vám už prajeme iba príjemné sledovanie.